je útorok 26. apríla a nejakých 16:38 a 16:40 odchádzame z Cambridge. Tentokrát idem na Liverpool Street Station a síce som nestihol vlak o 16:15 na King's Cross, ktorý by nedostal nikde, ale tento je tiež z tých dobrých, keďže stojí len v Audley End a Tottenham Hale a potom na Liverpool Street Station. A neviem, či je to prvýkrát, ale pravdepodobne áno. Prvýkrát asi idem vlakom, ktorý má 12 vozňov. Súprava 12 vozňov, buď 4, alebo 8, alebo 12. Tak tento vyzerá, že je dosť prázdny. Neviem prečo má 12 vozňov, ale nevadí. Ozvem sa z Liverpool Street Station, alebo možno až neskôr z O2 Areny. Zatiaľ sa majte pekne s pohľadom na vlak, ktorý neviem kam ide tiež. Sa učím. Už by sme aj mali vyraziť. Tak, no. Tak je nejakých 40. Takže každú chvíľku vyrazíme. Dobre, ozývam sa. A? Už to ide. Dobre, tak sa ešte nasnímame výjazd zo stanice po tejto strane. Minule sme sa pozerali na ľavo, teraz môžeme napravo. Toto tu oble, to žlté so šedým najvyšším poschodím. Keď tu boli Thomas s Christianom, tam nebolo nič. A teraz už je tam nejaké študentské bývanie. A vyzerá to tak, že začína poprchať. Cez deň pršalo dokonca až tak, že s nejakými bielými bodkami, čiže to vyzeralo ako také mini krúpy, alebo čo ja viem čo. Ale teraz verme, že to bude len dažď a nie nejaký super vážny. Dobre, mal som sa. Zatiaľ sa majte.